Respektíve cez Dimitri a ocelovú partu, ktorá je investičná na túto sezónu. Nastať veľký komplex, keď pobežia už doma Lukvínu, Kopka sa vyrába, pôjde štartovať, musí Nikolaj. Nemáme tam zapojenú pravú prúdičku. Veľká škoda. Tá veľa bola veľmi. Obrovský potlesk, snažili sa ukázať pred domácim publikom, ale nebola tá prúdička na pravej strane. Držal to zalomené tú hladicu a aby tam ozaj pod tým tlakom nebol nejaký veľký úraz. Presne tak, to je dôležité. Takže bohužiaľ 28,71 píšeme.